RTVS uvádza český bábkový seriál Záhradka pod hvězdami. O vznešenej labuti. Dávno, nedávno, na mieste priamo pod nebom voňala záhradka. Záhradka ako z rozprávky. Kto vie, či to bola len rozprávka? Alebo je všetko, čo sa v nej stalo, pravda pravdúca? Ľudia z blízka i z ďaleka vedeli, že tu žije šikovný tesár Jozef, jeho dobrá žena Mária a ich malý synček. Ten synček mal meno ako nikto iný. Volal sa Ježiško. Jozefovi a Ježiškovi sa vždy páčilo, keď Mária spievala. A keď syn votila so všetkými spevákmi zo záhrady, bola pesnička ešte krajšia. Za to sused hudbu neobľuboval. Prečo nekikiríkaš, kohútisko? To je hlas. Zo všetkých najsilnejší. A ja viem zahrať silno. Môžem? Veď nevieš hrať. Ako vieš, keď som ešte nikdy nehral? To nie je žiadna pesnička. Teraz zahrám ja. Ty sotva zapištíš ako komár. A dohrali ste. Prepáč. My ju opravíme. To nepôjde. Tak čo chceš robiť? Pôjdeme po prúty. Vyrobíme si z nich píšťalky. Môj kohút vyhral. Kikiríkať ako on nevieme. To by som povedal. Ale urobíme si nové píšťalky. A na budúce vyhráme my. Ha, to sa uvidí. Tam sú pekné prúty. Najväčšie sú hore. Tam dosiahnem len ja. Ale ako sa k ním dostaneme? Toto je práca pre siláka. Ja ju zaženiem. Heš! Bež inám! Heš! Tak ty chceš bojovať, huh? Myslím, že nechce. Ako to vieš? Labuť je vznešená, nepotrebuje s nikým súperiť. Vznešená? Ako prerastená biela kačka. Vidíš? Múdrejší ústupí. Alebo slabší. Z takej tenkej vetvičky poriadna píšťalka nebude. Takto vyzerá správny prúd na píšťalku. Čo tu robí tá hus? Nestoj tu, zaženiu! No tak, bude to? Pozri sa, aká je zbabelá. Kohút je menší a ľahko ju zaženie. Chudinka labuť. Vôbec nevyzerá nešťastne. Teraz za ňou kohút nemôže. Mal si pravdu, labuť vyhrala. Možno nechcela vyhrať, len si tak v pokoji robiť, čo chce. Pozri sa, ako sa naparuje. Určite si myslí, že vyhral on. A záleží na tom? Tak čo, už je preč? Tá je krásna. Na čo čakáš? Len za ňou! Dobre mu tak. Kam ideš? Veď sa zmáčaš a voda je studená. Sám začal, sám prehral. Nech si sám poradí. Ale sám sa z vody nikdy nedostane. Chyť sa, vyťahnem ťa. To je ale... Chyť sa! Ďakujem.
ani nepoďakoval. No, tak sa predveďte. Húkaš ako sova. Ty zas pískaš veľmi tenko, ako kura. A ty trilkuješ ako vtáčik. Každý hrá po svojom a to je krása. Krása ma nezaujíma. Dôležité je, kto vyhrá. Tak kikiríkaj. Prestaň aj sliepka lepšie kopkodáka. Ach. Zvláštne, keď sme hrali každý sám, veľmi pekne to neznelo, ale dokopy je to pekná pesnička. Ježiško mal pravdu. Je krajšie s niekým hrať, než nad niekým vyhrať. Možno sa aj Kohút pridá. Každý sme iní. Keď spolu nesúperíme, ale spojíme sa v tom, čo kto vie, je to najväčšia výhra. A zázrak je na svete. Jozef toho nikdy veľa nenahovoril, ale za každým, keď odchádzali Tomáš s Petrom domov, lúčil sa s nimi slovami, ktoré hovoril svojmu synovi pred spaním. Najväčší zázrak je dobré srdce. Na mieste priamo pod nebom voňala záhradka. Záhradka ako z rozprávky. Kto vie, či je všetko, čo sa v nej stalo, pravda pravdúca. Na slovenskom znení spolupracovali Radomír Zuzula, Zuzana Ataj, Hana Sokolíková, Sandra Machová, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2019.